Poď sem, Juro. Počkaj, ne, čo robíš? Si na chate? Počkaj, dám ťa na hlas, nech to tu všetci počujú. A povedz im, kde si. Kde si? Sofia! Kde si? Povedz, že som na chate. A kde na chate? Ďaleko. Ako ďaleko? Ej, ja už počúvaj, čo je Juroka, hej? Po 5 minútach povedal. Som tu s Matúšakom a s Vidom a so Sladíkom. Prestaň, koľko toto bude zbierať, koľko... Tak, ole, potom ti zavoláme, neskôr, hej. Zavoláme. Zasa jedna Á, už veľa už zložila. Ne. Ty si úplný kokot. On tam hodil pivo. Ne, do mňa to nehač. Ne, Ej, som tu sa dohádzovať jak primitív, ne? Počkaj, ja viem komu Radšej zavoláme. zavolaj, ale Ja Kubinovej. viem komu zavoláme Stenovi. Viem tomu. Ktorému? Tomu. No to je sranda, aha. Steno? Si tu? Ne, počkaj. Počkaj. Tomáčiš som na Poláka? Ja. Domov. Počkaj. Idete ma. Polák, Čo ti jebe? Polák, čurák, už ho tu nemám. Ja poznám jeho brata, on ho mlátil. Áno, to je dole, jasné. Kto ho mlátil? Poláka? Ja poznám Polákovho brata, Máš to to je číslo? ťažký alkohol. To je Žide. Poďme robiť stojku na stoličke. No, Jasné. Hermanovi voláme. ne, Hermanovi potom, počkaj, teraz Nebude Polákovi. Ale ja neviem, či mám jeho číslo. Počkaj, ale tomu musíme zavolať, bez Poláka to nebude. Neviem, ako mám uloženého. Spýtaj sa, že jak sa má tvoj brat Ja som Marian. strašne hladný. Spýtaj sa, že kedy mu dal naposledy Marian cestičku. On bude vedieť do toho. Môžeš mi... Jebi mu toho hlavu. Prestaňte, kokoti! Števo. Počúvaj ma. Zabil ho! Včera som to tričko opral. A ma polej. Čím ma to polej? Nie, to dneska je na brata voda z Čím si mi rozjebal prst teraz, ty lofas? Pozri na to. Nebudem ťa piť, nemá to význam. Zemrem. Dobre, už to vypni. Ťa vypnem.